Ahojte, všetkých vás zdravím, takže dnešný live bude s Katkou Kováčovou a budeme sa rozprávať o sebeláske. Téma, na ktorú ste sa všetci pýtali. Takže ja by som začala vlastne tým slovom sebaláska. Aj vy si teda ostatní, veľmi vás vítam teda na dnešnej live. A ja vás, ahojte všetci. V takej pohodovej atmosfére, veľmi prirodzenej, čo sa mi veľmi páči. Že v podstate na nič sa tu nikto nehrá, zvetli sme sa, dobrá energia ide. Takže čo je to vlastne tá sebaláska? Niekto si predtým, pod tým slovom predstavuje, že je to vlastne namyslenosť alebo prehnané sebavedomie alebo narcizmus. Veľa podvod má alebo predstavivosť táto sebaláska. Ivi, čo pre teba znamená toto slovo? Vieš čo, pre mňa znamená sebeláska, ja to beriem troška viac z toho spirituálneho hľadiska, ale vysvetlím to, dobre, poviem to aj z toho spirituálneho a poviem to aj z toho fyzického. Takže vieš, nie je to len také, že dobre, že mať sa rád sám seba, ale hlavne je to podľa mňa o akceptovaní samého seba so všetkým takým, vieš, že čo máme a aký sme. Takže tak by som to povedala, to je pre mňa sebeláska. A takisto si myslím, že sebeláska je najvyšší level proste v tomto živote, že keď sa máme naučiť nejakú lekciu, ak niekto tu verí na reinkarnáciu alebo takéto viac, také spirituálne veci, tak vlastne naša úloha v tomto živote je milovať sám seba, číslo jedna, a byť šťastný za každých okolností. Takže toto sú také veci, a si myslím, že ľudia, ktorí sa to nevedia naučiť dostatočne rýchlo, budú stále dostávať lekcie v živote, tak aby to, proste, aby to jeden deň pochopili. Alebo vlastne, vieš, aby sa k tomu čo najviac priblížili. Takže tá sebeláska je podľa mňa najviac to akceptovanie samého seba so všetkým. Tak by som to povedala. V skratke. Áno. V podstate ja to cítim rovnako ako ty, že je to aj také odmeňovanie sa, naozaj ľúbiť samu seba, v realite, netrpieť nejakými komplexami, ale je to naozaj, ako ty hovoríš, veľmi, není to jednoduché. Není to jednoduché, ako sa to povie, tak to není jednoduché. A ešte v podstate okrem toho, že máme my s tým problémy sami so sebou, tak ešte nám aj teda pomáha k tomu, v tejto zložitej ceste aj prostredie, to znamená názory iných, dysy iných, že v podstate my vyjdeme s nejakým veľmi odvážnym plánom, máme jasné predstavy, pustíš sa do toho a zrazu počúvaš, to nemôžeš dať, tá si myslí o sebe a tak ďalej, že ako sa vlastne, ako najviac eliminovať, aby sme až tak nepripúšťali tieto vlastne názory negatívne, ktoré nám vlastne tú sebalásku kazia a aj vlastne celkové plány tým pádom. Tak v prvom rade to nepočúvať. Vieš, že keď niekto, v podstate ty si rob, čo chceš, lebo vieš, že každý máme v tomto živote určitý proste, že chodník, alebo určite cestu, ktorou ideme a ten život je len náš a to opäť ide, je spojené s tou sebláskou, že keď sa máme dostatočne radi, vieš, takže ty nebudeš, akože keď sa máme dostatočne radi sami seba, tak ty nebereš potom ani do úvahy proste, že nejaké, že hejty, kritiky, alebo niekto ti proste podlamuje sebavedomie, že ti hovorí, že to nedáš a tak ďalej. Lebo to je len skúsenosť toho človeka, vieš? Že ty keď napríklad na niekom vidíš niečo, že ten človek robí a ty si myslíš, že to nedá, alebo že je to nemožné, tak to je len tvoja osobná limitácia, to nemá nič spoločné s tým človekom, pretože on si to očividne nemyslí. Je veľa vecí v živote, ktoré som ja robila, čo mi si pamätám, kamaráti mi hovorili, a že na to už je neskoro. A ja som si iba tak myslela, že na čo je neskoro? Že kto určuje, že kto má aký čas na aké veci? Vieš, čo myslím? Že každý máme ten svoj timing, vieš? A ty sa môžeš rozhodnúť v akomkoľvek etape v tvojom živote robiť to, čo chceš. Nikto ťa nemôže proste limitovať. Ty si iba tá jediná, ktorá sa o tom rozhodne. Takže čo sa týka takýchto ľudí, ja to ani nepočúvam, akože to vôbec. Áno, to sa dostávame zase k tým takzvaným molám, čo v podstate vyžerajú a proste negatívne púšťajú, aj keď niekedy samozrejme sa to nedá nepočúvať, lebo keď sa jedná o mamu a väčšinou v takých najťažších obdobiach života, puberty a tak, keď naozaj ľudia chcú niečo dosiahnuť a teraz presne mama, bože, čo ma to povedia druhé a tak ďalej, niekedy vieš, niekedy to musíš počúvať, len ide o to, ako to spracuješ. Takže zrovna, kebyže to počúvaš, tak spracuješ to tak, že jedným uchom dnu a druhým von, to je úplne jednoduché, vieš? Ja neviem, že čo viac k tomu, že to sa ani nepotrebuješ zaoberať proste nejakú, že vydávať energiu ohľadom toho, lebo sa to netýka. Vybavené. Keď sa ma niečo netýka, tak prečo by som si to pripúšťala? Prečo by som ja môj drahocenný čas míňala na niečo, čo nemá so mnou nič spoločné?
Vieš, to je ako keby si sa ty snažila kontrolovať situáciu niečoho, čo nemá s tebou nič spoločné, alebo človeka, čo s tebou nemá nič spoločné. Ty nikdy nemôžeš kontrolovať nikoho, iba samu seba. Takisto tvoje pocity, tvoje myšlienky. Len ty máš sama nad sebou kontrolu. Takže ktokoľvek ti môže čokoľvek povedať. Pokiaľ ty tomu neveríš, alebo nevenuješ tomu pozornosť, tak tá energia sa nehybe. Ja to vždy hovorím, že to je to isté, ako keby si hovorila do steny. Tak rozprávaj sa so stenou, keď nemáš nejakú odozvu, nič sa nedeje. Proste to opadne. Vieš? Presne tak, to znamená filtrovať, keď aj tých ľudí už musíš počúvať, lebo sú to teda nejakí tvoji blízki ľudia, tak filtrovať jednoducho. Hej, jasné, to je úplne jedno, kto to je. Áno, to je úplne jedno, kto to je. Ja to počúvam, nie, že počúvam, ja už som teraz asi taká obrnená ohľadom toho, že mne to ani nepríde. Vieš, aj keď náhodou, že niekto chce niečo skritizovať, alebo že niekto mi dáva nejaké limitácie, alebo teraz, čo si spomenula tento príklad, vieš, že keď sú rodičia a deti, ja to nenavnímam. Úplne, že čistá ignorácia, vieš. Filter, proste. Jasne. Tu použiť ten filter. No. Dobre, prvá otázka, ktorá došla z publika. Čo by si poradila, ako sa vyrovnávať s hejtom? V podstate napríklad mysliate zrejme aj na tých sociálnych sieťach, či to mazať, či reagovať. Stretla si sa aj ty už s hejtom? Vieš čo, veľmi malinko, lebo to je to, čo som ti hovorila napríklad, že ja to odignorujem alebo jedným uchom dnu, druhým von. Ale keď proste operuješ na určitej vibrácii, to som minule tu spomínala, proste, že keď si na vyššej vibrácii, tak teba sa netýkajú takéto veci. Takže veľmi málo ešte, alebo by som tak povedala, že veľmi, veľmi malinko sa stretneš s hejtom alebo s takýmito vecami, pretože to nie je tvoje energetické pole. Vieš, takže ja poviem príklad, je to tak inak, si to všimni, keď začneš operovať na takom leveli, tak si všimneš, že to ani marné budeš v živote. Vieš, tak isto, ako keď vibruješ na určitej tej frekvencii a oddeliš si zo života dobrých ľudí, zlých ľudí a tak ďalej, alebo že čo akceptuješ pre seba vo svojom živote, tak ti garantujem, že po určitom čase takýchto ľudí ani nebudeš mať v živote. Nebudú ti tam chodiť, pretože tam není miesto na to. To je to, ako keď sa rozprávaš do tej steny. Vieš čo? Takže na to si treba dávať pozor a takto isto je to aj s tým hejtom. Dobre, nech dostanem napríklad z 1000 pozitívnych komentov 2 nejaké stupidné, negatívne, vieš? Ty si myslíš, že si ich všimnem? No určite nie. Vieš, že a keď náhodou, alebo že tam niečo, že také, že tam je, tak buď to rovno vymažem, alebo napíšem niečo také, že tú negatívnu otočím energiu na pozitívnu. A v tom prípade, akože vždy, aj keď operuješ s láskou, že čokoľvek sa stane, aj keď je nejaká negatívna situácia alebo nejaký hejt, a ty dáš do toho lásku a tá odpoveď je láska, tak ti garantujem, že ten hejt opadne. Že to nemôže to byť také silné, ako to bolo na začiatku. Lebo, vieš, láska je jedna z najvyšších energií, jedna z najväčšej vibrácií. Láska a joy, radosť. Keď proste, že máš radosť, vieš, to sú najvyššie vibrácie a vďačnosť. Tá je úplne, že číslo jedna. To ti môžem inak o tom povedať, to som ti nerozprávala minule. Takže to sú najväčšie vibrácie, ktoré existujú. Takže ty vždy zneguješ s tými vysokými vibráciami tie nízke. Áno. A to je vlastne to, čo si vtedy rozprávala o tom naladení sa, ako keď že ty chceš počúvať nejaké frekvencie rádia presne tu, tak ty sa naladíš a tým pádom nepočuješ nič iné. Nie. A to je presne to, čo hovorím. Takže ty sa dostan do svojho najvyššieho levelu, akého môžeš, že operuješ na tej vyššej vibrácie a ja ti garantujem, že tie nízke sa tam nebudú ani týkať. Preto toho, že ja volaj to, že som možno ignorantská, ale ja nevenujem tomu pozornosť. Ja si aj pamätám, keď som bola malá, tak mama niekedy tak na mňa, že ani nevenuješ pozornosť, že nepočúvaš, čo ti hovorím. Úplne proste ignorácia, že jedným uchom dnu, druhým von, ja to ani nevnímam. A to už si myslím, že už vtedy som to tak robila, že veci, ktoré neboli pre mňa podstatné, alebo že veci, ktoré sa ma netýkali, tak ja som to v momente vedela, že prefiltrovať. Len som si neuvedomovala, čo robím. Že to bolo tak nejak automaticky vtedy. Ale to je najlepšie, lebo čo sa budeš s niekým hádať, alebo... Nie, vôbec, na čo pre Boha. To je ďalšia negativita, to je presne to. Výborne. To znamená, do druhú otázku sme takisto prešli, že či teda ten hejt ignorovať alebo vysvetľovať. Ignorovať, nemáš čo komu vysvetľovať, vôbec nevyvíjaj ohľadom toho nejakú energiu, toto je to, čo hovorím. Nejakú energiu, už si zapamätaj stenu a rozpráva sa do steny. Bude tam nejaká odozva? Nie. Ale akokoľvek reaguješ a chceš mať nejakú interakciu, tým, že ty odpovieš, chceš mať interakciu. Takže ty podporuješ tú energiu negatívnu. Ibi, z každej lajfky si veľmi silné veci, niektoré zapamätám, ale toto určite budem používať, že keď niekto mi bude niečo takéto rozprávať alebo písať, tak presne sa pozriem,
aby niečo Presne. mať v hlave. No. Ale chcela by som teda aj povedať vlastne v tej manifestácii troška možno, že odveci tejto témy, pretože ja keď som ťa vtedy pozvala na tú moju liveku, tak ja som si snažila do mojich instatov pozývať ľudí, ktorí vlastne niečo dokázali a vedia svojim životom, svojim talentom, prácou inšpirovať vlastne nás ostatných. A ja som ťa vlastne vtedy pozvala, čo si dokázala naozaj dievča zo Slovenska, ako to celé vlastne sa vyvíjalo, ale ja som, lebo na každú liveku sa teda ja starostlivo pripravujem a ja som si vlastne prečítala tie podcasty, vypočula som si podcasty YouTube a vlastne sa dostala som sa k tej manifestácii vodou a poviem ti, to bolo vlastne 2. januára roku, mne to skutočne strašne zmenilo život. To som ráda. Naozaj, že nechcem teraz, aby som sa chválila, aby to tak teda vysnelo, ale naozaj, akože ja som tak spokojná, tak vyrovnaná a proste aj tá vďačnosť, čo si hovorí, úprimná vďačnosť, to je proste naozaj, keď pozrite si, tí, ktorí ste nevideli tie naše prvé liveky, ja som sa vtedy prvýkrát s ním stretla a možno niekomu povie, že šibí ryby, alebo sa ezoterika, že to prežívame. Ale skúste sa na to pozrieť a skúste tie veci zakomponovať do vášho života a ja vám garantujem. To prežívanie nám funguje, takže opäť, vieš, nech si každý hovorí, čo chce. Keď to funguje pre teba, tak na tom záleží. Nie na tom, čo si ľudia myslia. Ale ja som takisto bola kedysi človek, taký strašný realista. Mm-hmm. Taký, že ani to nechcem, aby to vyznelo, že som bola zlý človek, lebo nemyslím si, že som bola zlý človek, ale nedarovala som ľuďom len tak niečo, ano. Alebo aj keď niečo si ako začínali. Ale ja takisto, tiež ten vývoj trval, ako ty si vraj, cesta k sebeláske, že to trvalo nejaký ten čas. Mm-hmm. A ja som naozaj, ja som úplne inak teraz vnímam ten svet proste, a tiež som si o niektorých myslela, lebo naozaj chodila som k jednej maserke, vlastne ja som k tomu tak došla. Chodila som k jednej maserke, ktorá vlastne ma masírovala a ona bola taká senzibilná a ona bola troška inde úplne, hej, ako napríklad ja. A ona mi povedala, že Katarína, ty máš podlopatkov nádor, choď k lekárovi, že rieš to. A ona stále o anielom rozprávala, ja som si tak myslela, že je šibnutá. Áno. Troška, hej. A ja som ale Silvinka, ja mám ísť k lekárovi a povedať, že nejaká maserka povedala, čo ty to cítiš? Nie, to je podlopatkou. Predstav si, že ja som ju, ja neviem prečo poslúchla, ja som išla za doktorom, ona mi povedala, že nasimuluj bolesť. A ja som fakt mala 8x5 nádor podlopatkou. Aha, tak to je super. Lebo vieš prečo? Musíš si uvedomiť, že čo my vieme. Vieš, že vesmír je nekonečný a sú tam určite iné existencie, na to verím určite. Sú tam iné vyššie moci, na ktoré sa my ani nechytáme v podstate. Tak hej, ja akože veľmi verím na spiritualitu. Takže tuto to u mňa začalo, že tento zlom, ale dostedy fakt som bola veľký, akože až moc realista. Mm-hmm. Ďalšej otázke, ktorá prišla takisto z publika, je tu vlastne jedna naša poloverka spoločná, ktorá vlastne trpí nadvahu a nevie sa s tým už dlhé roky vyrovnať, že až dokonca navrácanie zo seba, keď sa pozrie na to a aj skúša chudnúť, ale že tam sú proste aj nejaké zdravotné, ale že aj niečo v hlave a proste nevie sama sa prijať, že aspoň niečo, že samozrejme sa tu nedá vyriešiť hneď teraz tu a teraz, ale aspoň nejaký návod, nejakú cestu, kde začať. Vieš čo, toto, čo si ja tak myslím, tak teraz sa vrátim k tej spiritualite. Dobre, že možno, že to nebude dávať význam teraz, ale myslím si, že sa to dá naučiť. Predtým, ako sme sem my vlastne prišli, my sme si vybrali toto telo. Naša duša si vybrala toto telo a bolo to pre príčinu. Vieš, že áno, každý sme iný, niekto je chudý, niekto je tlstejší, niekto má zdravotné problémy, niekto nie, ale my sme si to vybrali. Takže keď ja na to pozriem z toho spirituálneho hľadiska, vybrala si to pri príčinu. Niečo sa musí naučiť, niečo musí odžiť v tomto živote, aby prekonala tú lekciu, aby sa jej duša dostala do vyššieho levelu na budúce. Takže ak pozeráte, niekto verí na reinkarnáciu, vlastne o tomto celé je. Že my sme na tomto svete preto, aby sme my dosiahli čo najvyšší level tej duševnosti vlastne, tej spirituality. Vieš, že sami sebe, aby sme na sebe pracovali, aby sme boli najlepšia verzia samých seba. A inak, vieš, možno, že sa mi to ľahšie hovorí, lebo nemám akože taký problém, o to nejde, ale každý má niečo a hlavne ženy, vieš? Každý presne má niečo. Áno, každý máme niečo. Uh-huh. Ale ono to je také, že keď
keď sa pozrieš na to z tohto hľadiska, že veď ja som si to vybrala, toto telo, a bolo to pre príčinu. Že niečo tam asi je, že prečo má takéto telo. A že prečo musí každý deň zápasiť s tým, že keď sa pozrie na seba do zrkadla, tak je navracanie. To je inak veľmi smutné. To prosím ťa, to nikde nehovor také niečo. Vieš, že to je fakt, to je... Tak je to proste, že pre niečo. Niečo sa musí naučiť. A čo si ja myslím, je presne tá sebeláska. Vieš, lebo keď sa máš dostatočne rada na seba, keď sa máš dostatočne rada sama seba, tak akceptuješ sa taká, aká si so všetkým, aj svojím telom, aj so všetkým. A treba si vytvoriť nový návyk, že keď sa pozrieš do toho zrkadla, tak si nemyslíš, že si škareda, alebo že je ti navracanie a tak ďalej, ale skús sa poďakovať za to telo. Vieš, že každý deň sa poďakuj a po nejakých 3-4 týždňoch si vytvoríš nový návyk. Ale to je postupne krok po krôčiku, to nie je teraz také, že áno, budem sa milovať a budem klamať sama seba, že mám krásne telo, keď ho nemám, alebo že budem sa cítiť skvele v tom tele, keď ho nemám. Ale každý deň spraviť len taký krôček bližšie k tomu a garantujem, že po určitom čase sa to zmení a dokonca budeš ďakovať za to, že máš také telo. Ja si napríklad predstavím, ja nemám takúto, že body dysmorphia, ja mám rada svoje telo a vždy som mala. Vieš, aj keď samozrejme, že mám na sebe nejaké nedostatky, ale čo sa týka tela, som v pohode. A je to skôr také, že ďakujem za to. Ja som vďačná za to, kebyže zrovna nemám nejaký dobrý tvar, že čo potrebujem, ale by som bola vďačná za to, že mám zdravé telo. A to je pre mňa najdôležitejšie. A hovorím si tak, vieš, aj keď... A stále si ďakovať proste, že aj keď sa pozriem do zrkadla, tak ja ďakujem za to, že som zdravá. Ja som šťastná, že mám dve ruky, ja som šťastná, že mám dve nohy. Vieš, že vidím alebo že počujem, akože to je pre mňa neskutočne dôležité, lebo my si to neuvedomujeme, my všetko bereme ako samozrejmosť. Vieš, ale není to zase až taká samozrejmosť, lebo keď sa pozrieš na druhých ľudí, ktorí sú chorí alebo ktorí sú na vozíku, alebo že fakt, že majú nejaké takéto problémy, vieš, že im niečo chýba, tak potom by si úplne inak rozmýšľala. Určite keby sa pozrieš na svoje telo, tak by si nemyslela, že tie na zvracanie alebo niečo. Vieš, takže treba sa troška pozrieť na to z iného uhlu, ale hlavne z toho spirituálneho by som povedala. Ľúbiť sa. Znamená, že tá ďalšia otázka bude zbytočná, že či si mala povedz. Niekedy problém s tvojim výzorom? Vieš čo, nie, že by som mala nejaký problém, ale ja som skôr taká, že samozrejme, že vždy je niečo, že čo by som na sebe zlepšila. Tak poviem, pár mesiacov nazad som si dala odrezať očné viečka, lebo som ich mala ovisnuté, robilo ma to staršie. Takže takéto, akože, čo sa týka z toho skrášľovacieho hľadiska, určite. Alebo dobre, dala som si pichnúť pery asi pred rokom, alebo kedy to bolo. Lebo sa mi páčia väčšie pery, tak som si to dala. Alebo dám si botox, to si dávam asi raz za pol roka. Vieš, že troška také, že taká tá prevencia, alebo že troška by som sa ja tak cítila lepšie, alebo spraviť s mojim telom, čo sa mi páči, tak prečo nie? Takže toto by boli moje také veci. Alebo mám teraz od slnka, vieš, že keď je na slnko, tak mám pigmentové škvrny sa mi spravia. Vieš? Tak to je také, že samozrejme, že chcem mať krásnu hladkú pokožku, ale tak je to to, čo je, tak nebudem sa teraz za to nenávidieť. Vieš, tak kúpila som si krémy, používam krémy a mi to prejde. Vieš. Takže hovorím, že skôr z takého skrášľovacieho hľadiska, ale moje meritko je také, že ja si vždy hovorím, najdôležitejšie je, že mám toto telo zdravé. Mám nohy, ktoré ma unesú, môžem behať, môžem chodiť. Vieš, že cítim sa akože dobre, toto je pre mňa najdôležitejšie. A to je veľká pravda, Ivy, a to si ešte nezažila chorobu vážnu, teda dúfam, myslím si, nie, že tak bolo. A váži si to aj napriek tomu, si samozrejme, to ešte raz vážiť, pretože niektorí ľudia k tomuto dojdu, až keď... Keď sú chorí, alebo niečo sa stane. A toto je veľmi inak dôležité. A to som ti chcela pripomenúť na začiatku, keď sme začali toto liveko, keď som ti povedala, že vďačnosť je najvyššia vibrácia. Vďačnosť je dvakrát väčšia ako láska, alebo ako joy, radosť. Láska a radosť, áno, a vďačnosť. Ale vďačnosť je raz tak, proste, že veľká ako tieto dve. Takže to si treba zapamätať. A presne je to o tom, že byť vďačný vopred, byť vďačný stále. To nie je také, že teraz sa niečo stane a zrazu sa zbadáme pre Boha. Lebo ty ten čas nevrátiš už naspäť. Takže buď vďačná stále. Stále musíš byť, stále sa udržovať v tejto vysokej vibrácii, vďačnosti hlavne. Ja ďakujem aj za malinké veci, to nie je len za moje telo. Ale ja sa poďakujem aj za to, že ja neviem, je krásny deň, vytlačím si niečo v práci, keď robím, vieš, tlačiareň. Ja sa poďakujem tlačiarni, ja viem, že je to hlúposť. Ale ja som rada, že mi to tá tlačiareň vytlačila, lebo mi zlepšila život. Vieš, že to sú fakt, že také maličkosti, ale ja neviem, alebo za všetko, za jedlo, keď sa ráno naraňajkujem, keď sa vozím v aute, proste, že čokoľvek, ja nájdem milión vecí cez deň, za ktoré som vďačná. A tým, že si toto stále ty uvedomuješ a vytvoríš si takýto návyk, že si vďačná za všetky veci, ktoré máš, ktoré nemáš, to je jedno, sústreďuj sa na tie dobré, tak dostaneš viac.
To sa vždy proste, že znásobí, tá vďačnosť. Jeden vec, proste ja to stále hovorím, že tak toto funguje. Mm-hmm. Ak ti nevadí teda, Ivi, že troška nevidíme ti hlavu, aspoň ja to tak aha, prepač. Aby sme ťa videli, lebo svetlík máš veľmi krásny, ale radšej by som sa jasné. Či pozrela. Počkaj. Budem zatiaľ hovoriť, kým to budeš napravovať. Dobre, mám. Až ti teda nevadí, pripravila som aj niektoré otázky ohľadom Veroniky, že netýkajú sa nás dvoha, teda followerov. Veronika napísala knihu My Life, My Story a v podstate tiež neprežila, teda prežila, nie veľmi zavidenia hodné obdobie. Povieš nám niečo o tej knihe, o čom to vlastne je? Onedlho by mala byť si avizovala preložená aj do slovenčiny. Tá knižka už je preložená do slovenčiny a ja vlastne už len teraz hľadám niekoho, že kto to vytlačí, alebo rozmýšľame, že najradšej by som to dala niekde, samozrejme, aby sa to predávalo po celom Slovensku a Čechách. To by bolo ideálne, takže momentálne niekoho hľadáme, ale kniha už je preložená. Len sa to musí vytlačiť a proste dať do obchodov a keď nie, tak to budeme predávať v podstate na vlastné náklady a všetko. No a knižka je o tom, ja si dovolím, mám to otvorený počítač, tak ja vám prečítam poslednú stránku, vlastne, že o čom tá knižka je, aby ste to vlastne pochopili. Takže toto píše Veronika. Môj život, môj príbeh, Bože si môjim dlžníkom. Názov knižky. Rozpráva príbeh jedného dievčaťa, ktoré matka po narodení opustila a následne po rokoch uniesla a prepašovala do El Pasa v Texase, kde prežila život naplnený sexuálnym zneužívaním a terorom. V tejto zbierke spomienok sa s nami delí o podrobnosti svojho života v Mexiku, kde ju vychovávala stará mama a odhaluje brutálne detaily sexuálneho, telesného a psychického zneužívania, ktoré pretrpela v rukách svojich únoscov. Podrobne popisuje, ako našla cestu von zo zneužívania, únikom do závislosti na drogách a odsťahovaním sa do Kalifornie. Môj život, môj príbeh, Bože si môj dlžníkom, je prvá z troch kníh zo série, ktorá sa s nami delí o pravdivé udalosti z jej životného príbehu. Takže o tomto je knižka. Mala som také tušenie, že to nebude nič príjemné, ale teraz si ma úplne šokovala. Áno, takže... Ja že na tú otázku, pretože vedela som, že teda to bude, ale takto som si to vôbec teda nepredstavovala, akože. Ale teda aj napriek tomu, čo si mi teraz povedala, že kde vlastne Veronika našla, čo bol ten zlom, alebo čo ju zachránilo a z tejto situácie, pretože nie, aby ona zostala teda z tohoto taká, že bude sa stále lutovať, čo sa jej udialo, ale v podstate je z nej emancipovaná, sebestačná, je podnikateľka teraz publicky, dokonca rozpráva na verejnosti, čo teda naozaj není, ja to mám len takto precvičené, hej, ale viem, že to není vôbec jednoduché takto rozprávať online. Tak povedz mi, že kde ona našla tú silu, čo jej dalo tú silu, že naozaj sa takto, nie že len postavila na nohy, ale úplne sebavedomá a úspešná žena je z nej. Ja si myslím, že dve veci. Presne, že keď našla tú sebelásku, lebo ľudia proste, ktorí majú takéto ťažké detstvo alebo prechádzajú proste, že takýmto terorom, to je jedno, že či v detstve alebo počas života, tak proste podľa mňa prídeš do bodu, keď si povieš, alebo že sa cítiš nemilovaná, cítiš sa nelúbená, tak prídeš do takého bodu, keď si povieš, nikto ma nemôže milovať tak, ako ja milujem sama seba. Takže ty si to musíš vziať do vlastných rúk. Ty nemôžeš očakávať teraz od niekoho iného, že ti dá tú lásku, čo potrebuješ, alebo ktorú chceš cítiť. Takže to si presne myslím, že sa stalo Veronike. Vieš, že toto bol ten prípad. Že ona sa proste tak sama začala milovať, pretože od nikoho iného nedostala tú lásku a ani nedostane, akože nehovorím, že napríklad teraz, ale hovorím o tom období predtým. Že toto bol presne ten zlom a druhá vec bola to odpustenie, o ktorom som hovorila. Vieš? Lebo to je tiež veľmi dôležité. Pokiaľ neodpustíš niekomu, že keď sa hráš na obeť v živote a neodpustíš ľuďom, ktorí ti ublížili, tak vlastne ty si sama sebe robíš zle. Tí ľudia niekedy ani o tom nevedia. Oni nevedia, že do akej hĺbky ti ublížili, alebo že čo vlastne spravili. Vieš, niektorí na to nemyslia napríklad. Takže ty sama prijímaš tú bolesť, ty sama prijímaš proste, že všetky tieto zlé veci a sama si ubližuješ v podstate. Takže ty musíš nájsť to odpustenie, vieš? Odpustiť im, tým pádom dáš zo seba všetku preč tú negatívnu energiu a milovať sa. Milovať sa do najvyššieho levla, akého vieš. A takisto Veronika, ešte poznamenám, že Veronika verí v Boha alebo vo vyššiu moc. Vieš, každý to verí inak, každý to volá inak. Môžeš to volať vesmír, môžeš to volať Boh. Áno, môžeš to volať...
vyššia moc, áno, akokoľvek chceš to volať. Ja to mixujem všetko dokopy. Pre mňa je to tá istá vec, je to vyššia moc v podstate, vieš. Takže keď ona má tiež túto vieru v Boha, tak to je tiež niečo v podstate, čo v podstate jej zachránilo život. Lebo keď v tej knižke, tí, ktorí si ju budete čítať, alebo ktorí ste už čítali, možno, že nás to sledujú, lebo niektorí si ju kúpali v angličtine, tak tam budete vidieť, že proste, že koľko škody Veronika si spravila, aj nie, že len keď bola malá, samozrejme to sexuálne, fyzické a psychické zneužívanie, ale potom ona vlastne bola na drogách 20 rokov, pretože sa snažila utlmovať ohľadom tohto všetkého, tak ty si predstav teraz za 20 rokov, ako si ty spravíš škodu svojmu telu. Doteraz má napríklad následky, že napríklad nemôže sa napríklad vysákať, vie, že má poškodenú toto a tak ďalej. Že samozrejme, lebo 20 rokov brala drogy a ona mi hovorí doteraz, že ona nechápe, proste, lebo to bolo strašné, akože ona brala tvrdé drogy, vieš. Ona hovorila, že ona sa dostala, že mala párkrát také, že si normálne myslela, že umrela, ale si predstav, že to telo to prežilo. Vieš, tak ako ty nemôžeš mať rada svoje telo. Aj teraz, keď niekedy príbere, tak tiež má také, ako každá žena, vieš, že pribrala som a potom začne byť taká troška nespokojná so sebou, ale po tomto všetkom, pretože má ona už takú sebelásku, má rozvinutú Veronika, že by som povedala, že ako sa to povie po slovensky, keď niečo akože master, že si úplne, že už majster toho. Ona sa tak ľúbi. Prevzalo sa toto slovo z angličtiny, to sa už tak akože... Áno, master, dobre. Ona sa proste tak naučila tú sebelásku. Vieš, že teraz sú tam nejaké pochybovačky, nejaké, že ona sa to tak naučila, že čokoľvek je, tak ona je vždy tak vďačná za to, čo má. Lebo vieš, aj po tých drogách a potom všetkom, že čo mám pár kilov navyše, čo to je? Ja som rada, že žijem, že mám toto telo, že som zdravá a tak ďalej. Vieš, takže ono to je, to, keď som predtým spomínala, že ten vyšší level tej spirituality, tak vtedy sa vnímaš úplne inak. Ako úžasne, ja myslela som, že teda v detstve ju, tak som to vnímala, detstve ju zneužívali, keď sa robili také rešerše na tú knihu, ale že to bolo až takéto hrozné a v podstate, že do toho prišli ešte aj drogy a 20 rokov, čo ti dáva, tak to ani, to je až neuveriteľné. Veronika prežívala. Vlastne Veronika prežívala asi do takých, koľko, asi do 40 rokov skoro svojho života. 38, keď mala, sa to začalo meniť asi. Od 10 rokov už nič neberie. Vieš, takže do nejakých, ja neviem, 36, 38 rokov. 36, tak. Dovtedy len prežívala. Ona hovorila, že keby si hodila do vody, že snaží vždy len plávať a troška sa nadýchnuť a potom znova, vieš. Takže to bolo fakt, ale akože ani sa nečudujem. Ja tú knižku čítať nemôžem, neby bolo z toho zle. Ja len viem tak troška, že niektoré príbehy, čo mi povie, ale ja nepotrebujem to mať proste dopodrobná v hlave. To je opäť to, keď sa bavíme, že ja nepotrebujem mať negatívne veci. Aj keď je to akože nie, že by to bolo negatívne, lebo ona napísala tú knižku v podstate preto, aby ona zobrala tú hanbu, možno, že tie obete sexuálneho zneužívania, čo cítia. Lebo je to tak, vieš, že keď si sexuálne zneužívaná, tak ty sa cítiš za niečo vinná, ale nemá sa za čo, ty si nič nespravila. A keď si malé 5-ročné dieťa napríklad, to je jedno, 5, 7, 10, čo vieš? Ty si stále dieťa, ty sa stále pozeráš na tých rodičov, vieš, aby ťa navigovali, aby ťa proste naučili život a tak ďalej. Takže... A keď sú to nešťastné veci, treba o tom rozprávať, aby sa to vlastne... Lebo možno ten základný život, tí ľudia budú vnímavejší týmto veciam a ja si myslím, že treba určite aj tieto pandorinné skrinky... No určite. ...otvárať a rozprávať sa o tom, aj keď teda nie je to príjemná téma, ale určite, keď to má zase niekomu pomôcť, aspoň jedného človeka, keď to zachrání, tak určite to je. A presne, teda povedala, presne pre toto napísala. 40-ky, keď ona takisto sa zmenila, ale aj... Ty si presne bolo pred 40-kou, keď aj ty si začala už naplno vnímať, ale došlo k takému zlomu tej sebalásky, že naozaj si začala pociťovať, vnímať. U teba čo bolo ten taký prelom, zlomový bod? Ja som mala presne 38 rokov a pre mňa bol osobne ten zlom, som to videla na mojich vzťahoch. Že som sa dávala do vzťahov, ktoré boli nefunkčné, ktoré boli toxické a vždy som proste nejako zostala. Až keď som mala potom... Prepáč, o partnerských vzťahoch alebo o vzťahoch vôbec priateľských všeobecne? Partnerských. Uh-huh. Áno, kamarátstva mám veľmi dobré. Vlastne od detstva mám ešte stále kamarátstva. S tým problém nebol. Ani aj s rodičmi som mala dobrý vzťah, s kamarátmi, s rodinou celkovo, veľmi dobre, čo sa týka partnera. Takže vždy som mala takéto vzťahy, aj keď som vedela proste, že to nebude mať proste, že dobrý koniec, ale dala som sa do toho vzťahu, vieš. Proste z rôznych príčin, ale nemala som sa sama seba rada.
Ale takisto by som aj povedala, že nie že len na partnerských vzťahoch, ale ako by som to povedala. Nemala to možno so vzťahmi nič spoločné, ale nemala som až takú sebahodnotu, nepoznala som svoju hodnotu v podstate. A dovolovala som napríklad aj ľuďom, keby ma napríklad že nerešpektovali alebo niečo, vieš, alebo takéto niečo. Takže opäť, ja to dávam k tým vzťahom. Ale celkovo, keď mi to tak doťuklo, to bolo hlavne tie partnerské vzťahy. Takže bola som v jednom takom veľmi zlom vzťahu a potom nejako normálne, že mi to také celé docvaklo, keď sme sa proste že rozišli, tak vtedy mi to tak nejako docvaklo a som si povedala, že odteraz ja nerobím kompromisy proste. Lebo keď nemala som sa sama seba rada. Alebo rozišla si sa a vtedy to začalo nejak dochádzať. Áno. Ono to bolo tak, že to sa nestalo, že zo dna na deň. Ono to bolo tak postupne, že viacero vecí, ale vtedy ten finálny bod bol presne, keď som sa rozišla. To bol ten finálny bod. Lebo som sa hneď tak naspäť pozrela, lebo som vedela, že už je to akože, od začiatku, že to je celé zlé. Ale napriek tomu som sa do toho vzťahu dala a som pokračovala. Vieš, že za každú cenu. A hovorím, že keď sme sa vtedy rozišli, tak vtedy mi to tak prišlo, že odteraz nerobím kompromisy, lebo ja som sa dala do pozície, keď vlastne ja žijem skoro do určitej miery druhého človeka život. Vždy som si žila ten svoj, to akože neber to zle, ale povedala by som to tak, že som robila kompromisy, ktoré boli proti mojej srsti, vieš? Že nechcela som robiť takéto kompromisy a vtedy mi to tak došlo, že prečo ja robím takéto kompromisy pre niekoho iného, lebo že vždy dávam to šťastie, a toho druhého človeka dávam na prvé miesto. A kde som ja? Ja som mohla byť aj na desiatom. Ja som dala moju partnerku na prvé miesto, na druhé bol niekto iný, na treťom bol niekto iný, ale potom, kde som bola ja? Vieš? A keď sa nedáme proste na prvé miesto, sami seba, tak nikdy nebudeme šťastní. To proste nefunguje. A to je to, čo hovorím, že život je taký dar a ten dar je iba pre nás. Vieš, že každý máme ten svoj život. A ty teraz, keď to dáš do rúk niekomu inému, alebo sa snažíš robiť veci, ktoré nie sú pre teba, tak nikdy nebudeš proste šťastná. Tak to bol vtedy presne môj taký bod, keď som si to uvedomila, že odteraz nerobím kompromisy. A bolo mi úplne jedno, že či budem sama, či nebudem sama, ale stála som si proste za tým, že nie, že ja proste chcem byť šťastná a spravím preto všetko. To znamená, že sa nemám dávať do takýchto vzťahov, ktoré viem od začiatku, že dobre nebudú, alebo že začnem tolerovať nejaké veci na partnerke, ktoré viem, že sú proti mne. Proste buď, či je to z nejakého, ako sa to povie, z etického hľadiska, alebo čokoľvek iné. Proste není to pre mňa, takže vieš, nemôžem robiť kompromisy. A vtedy to celé začalo. To všetko začalo vlastne, že začala si proste dávať na piedestal sama seba. Presne tak. Jednoducho, nie žiadne, ale teda ustupovala si od tých kompromisov, ktoré robila. Ja som bola číslo jedna, nikto iný. Ja som číslo jedna a tak je to aj doteraz. Neznamená, že teraz, že neľúbim Veroniku, že nemám rada svoju mamu alebo niekoho, ale ja som číslo jedna. Pretože ja mám tento jediný život. Vieš, a to nemá so sebeckom nič spoločné. Ja som veľmi dobrá, vieš, že stále. Samozrejme, že sa o nich starám, som, ja neviem, štedrá alebo čokoľvek, ľúbim ich, absolútne. Ale ja som číslo jedna. Vieš, že nikoho v živote nepustím na ten môj level, že niekto by bol viac ako ja. Nikdy v živote. To sa nestane už. Lebo mám proste, už sa ľúbim dostatočne na to, že si to uvedomujem. Vieš? To znamená, že teda sme povedali, že od toho 38. roku tvojho to začalo naberať. Času. Rozprávame o tom, že tá cesta je dlhodobá, že pracuješ aj step by step. Je ešte teraz, sú ešte niektoré veci, ktoré by si v rámci seba lásky v sebe, že ešte tak cítiš, že ešte toto by si mala doťuknúť, alebo už si úplne, že spokojná, vyrovnaná so všetkým, alebo ešte pracuješ stále na tom, že ten proces ešte stále trvá. Pracujem ešte stále na tom. Neskutočný akože progres, oproti, povedzme, tie 4 roky nazad, 42 rokov mám skoro. Takže neskutočný progres oproti tomu, ale samozrejme, že sú ešte stále veci, ktoré doťukávam. Alebo také, keď niektoré napríklad doťuknem, lebo už tie lekcie, čo som mala napríklad predtým, sa mi nestávajú. A to je to, že ty, keď tú lekciu sa ju naučíš a vieš, že už to nedovolíš, tak ju nebudeš dostávať. Proste, že život ti vždy dá niečo do cesty, aj keď si ty myslíš, že dobre, že už to mám, už mi to došlo. A potom ti život prinesie do cesty ďalšiu situáciu, veľmi podobnú, ale skoro takú istú. A keď si už myslíš, že to máš, tak teraz to testuje. Že áno, máš to? Dobre, tak ukáž mi, či to máš. A veľakrát sa stane, že ti ľudia presne spadnú do toho istého, čo bolo predtým. Vieš? Takže hovorím, že život tá otestuje a keď vidíš, že dobre, že naozaj dobre, že zvládla to, tak už to nebudeš dostávať. To tak býva. Hoci akú situáciu si zober. Keď ju nezvládneš, dostaneš ju znova.
Takže sa, neviem, teraz keď pozeráte, tak skúste sa pozrieť, čokoľvek v živote sa vám deje a dostávate to stále dokola, že je to také repetitívne, tak je to preto, lebo ste nezvládli tú lekciu. Máte sa niečo naučiť a ste sa to nenaučili. Je to naši poslucháč, čiže vlastne celý život je taký progres. Kto teda na to pracuje, samozrejme, lebo niektorí naozaj sú takí spáči, že spia a čakajú, že sa zmení svet, ale oni musia svet zmeniť. Nie, v prvom rade sa musíš zmeniť ty sama. Ty sa sama musíš zmeniť. Nie vonkajší svet, ty sama. Toto je svet vo vnútri. Ty máš svoj svet, tak to musíš zmeniť. Vieš, takže áno, aj teraz samozrejme, že každý deň si pripomínam, proste, aby som sa mala rada. A čo robím preto, aby som sa mala rada? Tak hovorím, že mám zdravé vzťahy, vyčistila som si ľudí okolo seba, takže to je číslo jedna. Vieš, robím všetko preto, aby som bola v čom najvyššom leveli. Učím sa, každý deň sa snažím naučiť niečo nové, ale učiť. To je skôr tak, že rada si niečo prečítam alebo niečo, že čo mi dáva výživu aj pre dušu. Že nie, že len pre moje telo. Stravujem sa dobre, ale to mi deje tak naturálne, lebo mám rada dobré jedlo. A jedlo samozrejme ovplyvňuje aj vašu psychiku, vieš. Takže to je veľmi dôležité pre mňa, že mám dobré jedlo. A mám sa rada, takže budem si kúpať dobré jedlo. Vieš, nemám rada junk food alebo takéto veci. To je len taká maličkosť, alebo rada sa prechádzam. Idem na prechádzku, snažím sa ísť každý deň. Robí mi to dobre, takže čokoľvek, čo môžem spraviť preto, aby sa moja duša cítila dobre, tak to robím. Vieš? A to je tiež spojené s tou sebeláskou. To môže byť čokoľvek, hovorím, čo ti spôsobuje radosť. Vždy, za každú cenu. A ešte veľmi dôležitá vec, ktorú chcem povedať, dokým dáme ďalšiu otázku. Veľmi dôležité ohľadom sebelásky je nekritizovať sa, meditovať, pretože potrebujeme aspoň fakt, že aspoň pár minút si dajte 5 minút do dňa, keď sa zrelaxujete. Môžete to volať ako chcete, ja to poviem, že meditácia, ale môže to byť kľudne na relax. Proste si len lahnite, dýchajte zhlboka na pár minút, to úplne stačí. Že len troška si dať to telo do kľudu, lebo stále máme proste že nejaké vonkajšie podnety. To je dôležité a myšlienky. Takže to by som dala také, že na prvotné miesto, čo sa týka tých myšlienok, lebo ja to vždy opakujem, že separovať tie pozitívne myšlienky od negatívnych. Je to len náš výber. Ľudia si myslia, že nemôžu kontrolovať myšlienky, ale to nie je pravda. Pretože ty, keď myslíš na niečo negatívne, ty vieš, ako sa telo cíti, alebo keď si predstavuješ negatívne scenáre, alebo bojíš sa niečoho, tvoje telo ti na to reaguje. A toto je niečo, čo môžeš ty odkontrolovať, lebo ty na to nemusíš myslieť. Akože dobre, prečo napríklad myslí na dovolenku, že kde pôjdeš, alebo na nejaké krásne miesto, alebo myslí, ja neviem, že čokoľvek ti spôsobuje rado, že myslí na krásne miesta. Ty sa nemusíš venovať tým negatívnym myšlienkam. Vieš, a toto je niečo opäť, že to je len zvyk. Takže čím častejšie sa ty pristihneš preto, aby si si ty vedela separovať myšlienky, lebo negatívne myšlienky ti nedajú nič. Proste, že pozitívne a neprispievajú ti k sebeláske. Práve, že pravý opak. Vieš? Takže to je, treba sa prichytiť pri tom a hneď si vymieňať tie myšlienky za pozitívne, za akúkoľvek cenu. Takže hovorím, že za pár, ono to väčšinou trvá, hovoria, že 21 dní, pokým si ľudia vytvoria nový návyk. U niektorých ľudí to môže byť viacej, ale to je všetko len sila zvyku. To je celé. Proste opakuj to stále dokola. A uvidíš, že jeden deň ti viac pôjdu tie pozitívne myšlienky ako tie negatívne. A keď budeš mať tie negatívne, lebo tie normálne, budeš dostávať hociaké myšlienky, vieš, ale vtedy sa pristihneš sama seba, že o, negatívna myšlienka, von s ňou, vieš. Takže na dovolenku. Presne tak. Ja som si to tiež inak robila, na začiatku to bolo ťažké, vieš. Akože celkovo som optimistická, ale samozrejme, že ja mám veľa negatívnych myšlienok, ale vtedy som nevedela, že ja si ich môžem takto separovať. Vieš, takže som sa aj menovala niekedy, potom som sa prichytila za 10 minút, čo mi šibe. Celý scenár som si vytvorila. A negatívny, vieš, ale pre nič, ako mi to slúži. Áno. Vieš? Áno. Mne to niekedy matematika pomohla, pretože tie predstavy a obavy a negatívne myšlenky, vlastne na čo myslíme, 90% z nich sa vôbec nikdy nestane. Nie. A v podstate práve preto tiež, už som sa tiež naučila proste naozaj premostiť, hej, myslím na to, prečo na to myslím. A hneď, ale sama seba normálne poučam aj učiteľka, prečo na to myslím, predstav si toto. A fakt, že čím ďalej, tým menej myslím na negatívne veci. Človek teda sama musí sa dostatočne mať rád na to, aby tú lásku teda mohol ďalej posúvať. Takisto sa týka bohatstva, chceš byť bohatý, takisto musíš byť štedrý k tým ľuďom a samozrejme aj k sebe, to je vlastne presne tak. Aké, už si povedala, že je to dovolenka, že aké ešte veci ti si sama sebe robíš radosť tým, že sama seba vlastne sa ako keby odmenuješ. Čo ti robí radosť? Čo je taká tvoja čokoládka životná? Ešte čokoládka, idem si kúpiť nejaké pekné oblečenie, tak mám rada Dior, Louis Vuitton, Gucci alebo niečo. To mi vždy spraví radosť. Proste, že mám niečo pekné. Ja mám rada oblečenie aj tak.
Takže to mi spôsobuje veľkú radosť, lebo predsa není sú to zase až tak lacné záležitosti a nie je to niečo, čo potrebujem vyslovene. Vieš, to je taký fakt, že rozmar niekedy. Alebo šampanské mám veľmi rada, to asi viete o mne všetci. Ja mám proste rada dobré šampanské, tak buď mám, buď Dom Perignon alebo Veuve Clicquot, ale vieš, keď to piješ každý deň, tak to není zase opäť, není to také, že vieš, lacné ako voda alebo niečo. Ale ja to mám rada, proste spôsobujem mi to radosť a hovorím si, že žijem len raz, tak prečo nie. A mám tu možnosť, vieš, kebyže nemám, tak samozrejme, že by som nežila tak, že by som vyslovene sa míňala peniaze na takéto veci. Ale mám sa rada, tak si to kúpim. Takže, vieš, alebo opäť idem na masáž, alebo takéto si dám, že spa day, to mám rada. To je tiež také rozmaznávanie, lebo není to niečo vyslovené, že vieš, že nemôžeš bez toho žiť alebo niečo. Ale mám sa rada, že prečo by som si proste, že mi to spôsobuje radosť, je to dobré pre moje telo, pre moju dušu. Takže väčšinou takéto veci, vieš. Lebo najviac úplne, že čo ma baví, tak je cestovanie. To je proste môj životný štýl, to je moja filozofia. To je u mňa číslo jedna priorita. Každému fakt doprajem, že aby mal takéto v živote, aby mal takúto možnosť. Každému to doprajem. Takže ja mám osobne radšej veci, ktoré mi proste, ktorý je náraz pre moju dušu. Čo sa týka napríklad oblečenia alebo takéto, to už sú potom také tie fyzické veci, ktoré mi spôsobujú radosť, ale nie takú dlhodobú. Takže keď rozmýšľam o tom, že naozaj že do seba investovať a spraviť si takúto radosť a pracovať na tej sebaláske, tak v tom prípade by som šla cestovať, naučila sa niečo nové, alebo takéto veci, že to máš, to je na takú dlhšiu trať, vieš? Ale aj tie veci, ako hovorím, že keď si spôsobím radosť, kebyže zrovna mám radosť na jeden deň, keď si kúpim niečo pekné, alebo tak, prečo nie? Vieš? Áno, veď to som chcela počuť, ale veď práve to aj ja robím. Mm-hmm. Keď sa to podarí a keď naozaj je úspech, prečo sa neodmení za to? Presne, treba sa obmeniovať. Takisto odmeniame druhých za to, nie? Keď ja som... deti spravia niečo pekné, tak ich odmeníš, tak treba seba. Keď som sa nemala rada, tak som neoslavovala svoje narodeniny. Mi to prišlo také, že vie, že ľudia oslavujú väčšinou svoje narodeniny a mne to bolo úplne jedno, že či mám narodeniny alebo nie. A potom, keď som sa začala lúbiť, takže tých pár rokov nazad, tak si hovorím, absolútne idem oslavovať svoje narodeniny. Vie, je to najdôležitejší dátum v roku. Nezaujímajú, mám Vianoce alebo niečo, ale proste oslavím svoje narodeniny, pretože som sa narodila, život je dar. Takže odtedy to je tiež také, že každý rok, to som si dala záväzok, tak každý rok chcem ísť na dovolenku, keď mám narodeniny. Nedávno ste sa vrátili naozaj z dovolenky snov. Ja teda mám precestovanie 77 krajín, ale toto je ešte môj nesplnený sen. Ale ja verím tomu, že takisto sa raz odmením a bude to čoskoro a tam pôjdem. Aká bola dovolenka? Všetko bolo podľa očakávania? Naplnili sa tie svoje očakávania? Tak úžasné. Ja som tam bola vlastne vo francúzskej Polynéziu v roku 2008. Mám už také, že mám precestovaný skoro celý svet, takže do niektorých krajín, ktoré sa mi páčia, alebo kde cítim takúto energiu, že chcem ísť, tak proste idem. A bolo to vyslovene, že ja som sa ráno zobudila, že ja chcem ísť, že babe, že poďme na Boru. A to bolo opäť, vieš, že predtým, keď som tam bola, tak som si hovorila, že nie, že toto miesto si nechám na nejakú špeciálnu príležitosť, že to si počkám, radšej tam nepôjdem, chápe. A teraz som bola taká, že a prečo nie? Veď každý deň, ktorý mám, ktorý žijem, je dar. Každý deň. A prečo by som si nespôsobila radosť? No chcem tam ísť, tak tam idem, pretože môžem, vieš? Takže to je opäť. Takže mám sa teraz tak dostatočne rada, že ja si nepotrebujem teraz plánovať dni na nejakú extra špeciálnu príležitosť. Vieš, ja som šťastná s Veronikou každý deň, že pre mňa to je, hovorím, že každý deň je niečím špeciálnym. Takže som tam išla, to bolo inak tiež s tým spojené. Lebo si pamätám, ako som rozmýšľala 2008 a 2022 mám úplne teraz iné vnímanie toho, vieš? A takisto partnera, ktorého miluješ, takže to je úplne úžasné. Samozrejme, takže... Aký zážitok si mal, čo najsilnejšie vlastne si tam zažila? Čo bolo to najkrajšie z tej dovolenky? Vieš, ja si myslím, že tak celkovo tá príroda, ja mám veľmi rada kombináciu, keď mám hory a more. To je pre mňa číslo jedna, lebo mám rada aj jedno, aj druhé. Tak malo kde? Prosím? Že to je malo kde, lebo Malé Divy to je planina, nie? To je v podstate len ostrovček. Presne, sú krásne, ale tá energia nie je taká. Lebo tá energia proste, že keď tam máš tie vrchy, tie hory, tak je to úplne niečo iné. Vieš, že každé miesto má takú určitú špeciálnu energiu. A presne pre mňa to malo inak francúzska Polynézia, lebo bolo pár miest na svete, kde som to zažila a to bolo na Veľkonočnom ostrove, na Morei,
vo francúzskej Polynézii a Machu Picchu. Tieto tri miesta, to si pamätám, že keď som cestovala, tak neskutočne silnú energiu mala. Ja som to úplne že cítila vo vnútri. A bol to aj dôvod, prečo, že neviem prečo, že moja duša vyslovená. Ja som si otvorila aj mapu, lebo rozmýšľam, že áno, že chcem ísť na Borobudur, a potom si hovorím, že až vo francúzskej Polynézii, že už som bola, že radšej by som videla niečo nové. A asi 4 krát som to tak skúsila, že som si aj otvorila aj mapu a pozerám sa, že vieš, lebo hoci kde môžem ísť. Takže ja že mám týždeň času, alebo 2 týždne dokonca sme mali, že môžem ísť hoci kde. A stále ma to proste, že ten prst mi stále tak ťahalo na tú francúzsku Polynéziu, tak sme šli. No a bolo to krásne, jasne, vieš, jedlo bolo úžasné. Najviac, čo mi chutilo, tak bolo, počkaj, pýtam sa toto. Je to padá stále, prepáčte. Najviac, čo mi chutilo z jedla, tak tam, to bola samozrejme ryba, ale ako sashimi štýl. Vieš, že tu nejaká čerstvého, to bolo, no to bolo neskutočné, že si to rozplývalo v ústach. To bolo neporovnateľná chuť, aj keď idem do nejaké dobrej reštaurácii. To bolo normálne, že chytili rybu a tam ti rovno narezali na sashimi, tak to bolo neskutočné. A potom úplne najviac, čo mi chutilo, tak to bolo takéto ich poky, by som povedala, že to narezali na kocky a dali to do kokosového orecha aj s kokosovým mliekom a samozrejme vieš, cibulku a také, tak to bolo akože neskutočné. Ja som to jedla no, na raňajke, na obed, na večeru, stále som si to dávala. To mi najviac chutilo. Ľudia tam boli veľmi milí. Ľudia tam boli veľmi milí, takže to ma neskutočne potešilo. Nikto tam nebol, som si nevšimla, vieš, keď idem niekedy do Ázie, čo už ma prestalo baviť, lebo tam prídeš a hneď vidia zlatú baňu. Snažia sa ťa oklamať, vymýšľajú si ceny a normálne, akože na to po jedno dni prestane baviť. Keď musím s každým proste, že vieš, že každý sa ťa snaží oklamať alebo má nejakú akože advantage z teba, tak prestalo ma to baviť chodiť do takýchto krajín. A v tej francúzskej Polynézii som bola tak milo prekvapená, nikto sa tam nesnažil klamať. Proste takáto je cena hotovo. Tam ani nezjednávaš nič vôbec. A tá cena bola pre každého rovnaká. Vieš, to nebolo teda, že vidíš tohto človeka, dáš mu takú cenu, pri tomto si vymyslíš raz toľko a tak ďalej. Takže to bolo veľmi milé inak. No, tak ja takisto ako travel food blogger snažím sa koštovať vlastne tie ich pôvodné jedlá, ako to si predstaviť, pokiaľ muselo byť úplne úžasné. Úžasné bolo. Jedna vec iné suroviny, proste čerstvé, to exotické ovocíčko, to muselo byť úplne super. Vidíš, ovocie, keď spomínaš, tak najlepšie v živote, aké som mala. Ešte lepšie ako v Ázii inak. A hlavne kokosový orech, to si pamätám, my sme boli na Hua Hini, taký ostrov. A my sme prišli viacero tých ostrovov, my sme boli na Markézach, to je jedno z najodľahlejších miest na svete. To bolo zaujímavé inak, veľmi pekné, krásna energia. Potom sme boli na Hua Hini, Tuamotu, Atoli, Rangiroa, Bora Bora a Morea. Takže mali sme viacerých miest, že sme tak troška cestovali. No a kokosový orech najlepší v živote, aké som kedy mala. Avizovala si, že keď ste na Slovensko, či máš ešte voľné termíny na tetovanie a ak máš, akým spôsobom sa môžu ľudia objednať? Takže každý, kto sa chce objednať na tetovanie so mňou, mi môže napísať priamu správu na Instagram, alebo keď chcete e-mail, to je jedno, čo vám je jednoduchšie. A voľné termíny mám. Ja si to vlastne organizujem všetko teraz vopred. Takže odporúčam, aby ste mi napísali už teraz, lebo vlastne na základe tých objednávok ja si budem potom manažovať ten čas na Slovensku. Takže veľmi jednoduché. No a keď vás, pošlem vám vlastne informáciu na zálohu, pretože bez zálohy neberiem objednávky. Takže každý, kto naozaj že chce tetovanie, tak mi napíšte a samozrejme, že sa vám ozvem späť. Jednoduchý proces. A takisto inak aj Veronika bude robiť jej liečivé seansy. Neviem, že či som spomínala predtým, lebo viem, že tu mám niektorí ľudí, čo pozerajú stále. Nie? Nie, my sme ešte to nespomínali a to je v podstate tá druhá otázka. Aha, okay. Ja som to zarekrutovala, ja teda naozaj sledujem, čo sa deje. Ďakujem. Takže môžem aj o Veronike povedať, čo nové si pripravila, čomu sa venuje. Takže Veronika, sme zistili minulý rok, že Veronika je psychic medium a healer. A ja to poviem, neviem, ako sa to povie po slovensky, ale má... Keď vidíš proste veci aj o človeku, aj do budúcnosti a tak ďalej, ako to povieš na Slovensku? Čo to je? Veštec možno? Veštecké schopnosti? Jasnovidec proste. Áno, áno. Má jasnovidecké schopnosti a takisto sa vie spojiť aj s mŕtvými, s ľuďmi, s osnulými ľuďmi, ktorými umreli. A tak isto vie aj liečiť, lebo vidí na ľudoch presne, že bloky, alebo že kde je zaseknutá energia a tak ďalej a robí to dotykom. Takže toto je ďalšia vec, čo vlastne Veronika bude robiť na Slovensku. Takže Veronička má to fakt, že jej sa zmenil život, lebo my sme nevedeli, že ona má, alebo teda ona nevedela, že má takéto schopnosti, ale my sme si to potom aj pozerali, že keď má niekto tak obrovskú empatiu,
alebo že si aj veľakrát prejdeš niečím proste, že brutálnym v živote a potom presne, že sa príjme, že máš tú sebelásku, tak veľakrát sa ti stanú takéto veci. Vieš, čo sme nevedeli, my sme to potom študovali, lebo my sme boli také z toho, že preboha, že chápeš to, však ja som s ňou 4 roky a každý deň sme sa tak na seba pozreli, že ty kokso, že to je, keď som mala novú frajerku teraz, vieš, že robila proste úplne niečo iné a teraz začala mať tento obrovský dar, že robí toto a neskutočne nám to inak spôsobuje radosť, lebo už minule, keď sme boli na Slovensku, tak asi robila toto asi, ja neviem, vyše 100 ľuďom možno. My niekde išli von a... Akým spôsobom to je, že vlastne veľmi si môžu pozvať domov, alebo robiť to v nejakom salóne, alebo To sa dohodnú, to si Veronika musí učiť, že kde sa proste dobre cíti a že kde to bude robiť, ale bude to robiť určite na Slovensku, ale bude, keď nevie po anglicky, tak tam bude musieť byť, aby som to preložila. Ale je to veľmi dobré, vieš, lebo je to liečivé, akože v každom prípade je to liečivé. A čo sa týka toho, toho medium, že spojiť sa s tými mŕtvými a tak ďalej, samozrejme, že to vie robiť, ale ono to vždy funguje tak, že iba keď je, proste ona musí dostať tú správu od toho, alebo musí sa to stať. To nie je teraz niečo, že ona to môže privolať. Vieš, čo myslím? Lebo veľa ľudí práve, že ju chce vyhľadávať kvôli tomu, ale nie vždy je to akože prípad. Takže to chcem ešte poznamenať. Dobre, no tak sa tešíme, takže strašne veľa noviniek a ja sa aj teším to, že naopak, že teda naozaj nová žena, vidíš to, že dostala teda aké skúšky od života a v podstate miesto toho teda, aby sa úplne dala na dno a úplne sa postavila proste presne. Naozaj, je úplne, že to najvyššie štádium, aké teda sa môže, veľmi vám to prajem. Ďakujem veľmi pekne. Verím, že bude mať aj ja možnosť, keď prídete na Slovensko, že sa stretnete. Verím aj tomu, že až sa teda rozhodnete ísť aj do toho Egypta, že rada s itinerárom poradí, pretože naozaj... Určite pôjdeme asi, lebo Veronika tam chce ísť, už mi asi 3 roky o tom rozpráva, takže... Ako bolo to úžasné, tiež som tam našla veci, ktoré sú nie úplne štandardné. Čo si našla? O tom je ten bloger, že nebudú všetci do Luxoru chodiť, pozerať obelisky, takže v podstate rada potom takisto poradím. Ďakujem veľmi pekne, že sme sa aj vystretli, že si mi odpovedala na otázky, aj keď teda nie všetky boli o nás a že si bola ochotná. Jasne. Videla som, ešte jedna otázka prišla, čo teda by som chcela povedať, že či je nejaká kniha, čo by si odporúčala o sebeláske, ale ja by som možno, že ten tvoj YouTube kanál, ešte túto otázku som slúdila, že odpovieme. Takže vieš čo, ja nemám nejakú že, určite že knihu, ale na Slovensku viem, ja som to kedy si aj kúpila mame, 4 dohody. Nepamätám si, kto to napísal, Ruiz Miguel možno, alebo ja neviem, čo to je. Ale zapamätajte si jednoduché, 4 dohody, knižka, základná knižka, ktorú by mal každý čítať podľa mňa. Sú tam 4 veci, je tam presné, že ako si nebrať veci osobne. A neviem, ešte nejaké veci, nepamätám si to presne, lebo to bolo veľa rokov nazad, keď som to čítala. A tam je to tak v skratke vysvetlené a má to, je to spojené so sebeláskou. Takže 4 dohody, taká malinká knižka. Pozrite si to, alebo na internete to môžete kúpiť, takže to by bolo moje odporúčanie. Tak rada, že na toto nezabudla, lebo to by bolo teda, že aby som nezabudla, lebo... Dobrá otázka. Ale ešte ja som teda aj chcela povedať, že treba si pozrieť, treba dať odber tvojmu YouTube kanálu, pretože naozaj tam sú tieto témy rozobraté a niekedy je to možno, že ešte aj také pohodlnejšie, že v rámci relaxácie zažmúriť oči a počúvať, že nemusíme trafiť aj oči, že proste naozaj je to aj forma relaxácie, takže ja by som aj toto odporúčila. A teraz naozaj už by som sa rada rozlúčila. Veľmi pekne poďakovala Ivánke vám všetkým, že ste prišli aj vy, čo to budete vlastne pozerať zo záznamu, pretože naozaj ste boli veľmi milí, vy ste naozaj vždycky taká milá spoločnosť, samé príjemné veci píšete, ale to možno aj preto, teda, že z tej Ivánky naozaj vyžaruje taká dobrá energia, pokora, ale aj taká múdrosť, ktorú teda ja uznávam. Takže Ivi, verí tomu, že sme sa nevideli, kedy bude Ivka nové video. To Ivka už povie inokedy, lebo je 28, máme jednu minútu, takže Ivi, srdečne ti ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne. Poslednýkrát pozdravujem Veroniku. Ďakujem veľmi pekne, majte sa pekne všetci, ahojte.